Čaute ľudia, ja by som vás chcel pozvať na môj nový kanál, no spoločne vlastne z GameStack.sk, no respektíve CZ. Mám také meno, aj keď tam mám asi si ho zmení. No tak ja by som vás chcel pozvať, volá sa Gameplayer.sk. Ešte tam nemá ani logo, nič a ešte videá tam nie sú, ale o chvíľu by som dal toto, vítajte na mojom channeli. A tak, ale no tak ja by som chcel, že je tam návrh, no bude tam návrh, lebo my sme dvaja, ako ja a GameStack.cz, ale no tam hľadáme troch, aby sme boli, nielen dvaja, takže len tak by som chcel povedať, to je všetko, dávam pod popise videa toto link, no ako ste na toto YouTube, kde je náš kanál, mám ten kanál je vytvorený možno z 10 minút, ešte tam musím dať logo, musím vytvoriť. Potom, čo ešte tam musím vytvoriť, a ešte nové video spravím, budú tam videá, už budú HDčku, no HD aj na mojom kanáli sú HD, ale nie až tak veľmi, no hlavne to budeme my točiť, ja, GameStack.cz, to je všetko, čo som na tom povedal, podrobnosti tam bude všetko napísané, tak majte sa, ale na tomto kanále ešte budem točiť, čus.